Medové rezy to je láska. Voňavé, poctivé a neboj sa, zvládneš ich aj ty. Do menšieho hrnca dáme maslo, pridáme cukor, 3 lyžice medu, 2 lyžice mlieka, lyžičku sódy a 2 vajcia. Pomaly na najslabšom plameni ohrievame, aby sa hmota pekne spojila. Nevaríme. Do väčšej misy dáme múku a nalejeme na ňu teplú medovú zmes. Najprv vareškou zamiešame a potom rukou spracujeme lesklé nelepivé cesto, ktoré rozdelíme na 4 časti. Vyvaľkáme 4 tenké pláty v tvare obdĺžnika a pečieme ich vo vyhriatej rúre na 180 stupňov asi 7 minút. Plnku pripravíme tak, že v mlieku rozmiešame cukor a múku. Za stáleho miešania uvaríme kašu a necháme ju vychladnúť. Potom vyšľaháme maslo a postupne doň prišľaháme múčnú kašu. Plnku rozdelíme na 2 časti. Na spodný plát dáme bielu plnku, priložíme druhý plát. Ten potrieme lekvárom, dáme naň tretí plát, na ten dáme druhú časť bielej plnky a navrch položíme holý plát. Takto pripravené medové rezy zaťažíme aspoň na hodinu a nakoniec polejeme vrchný plát čokoládovou polevou. Celý recept v mojej kuchárskej knihe a na webe Bon Vivani.